Čus, ja som Sako a vítam vás z nového videa a je tu so mnou Ľudská a je mi napísať, nech pozdraví. Musíme ešte napísať, jak sa volám ja. Pozri, tu. Jo, ja jsem do tebe zamilovaná. Odel. Ja som to videl. Ok. A počkaj, čo to chcem? Áno. Ona už si mala pozrieť môj kanál, takže... Ona je strašne dobrá. Ja... To bude sranda, či mi ho dala, alebo nie. Toto ma zaujíma. Ja si dám svoj víťazný Demsan, taký môj náhrdelník, talisman. Že áno, áno, áno. Ty kokos, yes! Idem si zase dať, ty kokos. Ja sa jej stále také pýtam otázky sprosté, že či... Ty kokos. Radšej by som mal s tými sprostými... tými otázkami sprostými. No už odpíš. Ja sa tak teším, keď mi odpíše, že jo, alebo ne. Alebo áno, alebo nie. Nie. Ne. Jo, ne. Ne. Áno, ne. Stop. Som dometený. Go, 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 go. Už si pohni. Za chvíľu príde mama. A bude ma buzerovať. Aha, to som ja, že ona mi je... A som ja, veľké pekná. Ty kokos. To je moje, no už odpíš, oprčíc. Kedy odpíšeš?
Ti som v... Ne. Budem tu písať hodiny. Na chvíľku strih, dokedy mi neodpíše. Yeah! Tak som jej niečo napísal, ona stále, či som vrela ti pekný, a som vrela ti pekný. No, toto je nenormálne. Áno. No, že odpíš. Nekľúčujem ten svoj talisman. No. Asi nebudem mať ten talisman, tak to vyzerá, že nie. Tak toto video